Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri opäť špeciáli takých otvorení alebo pásci v otvorení a dnes som si pre vás nachystal pascu alebo otvorenie, ktorá sa volá, že sibirská pasca, takto to niekde volajú teda na internete, neviem, či sa to úplne tak volá, možno áno, možno nie. Ja som teda túto pascu, priznám sa, že nevidel ešte predtým, ale veľmi ma to zaujalo, lebo je pomerne rýchla a pomerne často môžeme takto super a naozaj, že doslova nachytať na rúškach. Je to možno aj z toho dôvodu, že vychádza z jedného gambitu, ktorý ja teda nejakým spôsobom nehrávam, alebo súperi mi to častokrát nehrávajú, takže možno aj preto som túto pascu nezachytil, ale tá myšlienka je super a dá sa podľa mňa transformovať aj do podobných ako keby štruktúr. Takže poďme sa teraz na to spolu pozrieť, toto je sibirská pasca. Hopla, hopla, vychádza vlastne z sicílskej obrany, respektíve z Mora Gambitu. Mora Gambit je, že biely vlastne hneď na začiatku obetuje pešiaka za to, že bude mať proste aktivitu. Už vidíme, že biely má teda minimálne obsadzuje centrum, tým pešiakom má vyvinutého jazdca a čierny v podstate má všetky figurky zatiaľ v základnom postavení, jedinému chýba ten C-čkový pešiak, ktorého pred chvíľočkou vymenil. OK, ale tak to je vlastne, gambity sú väčšinou o tom, že obetujete nejakého pešiaka, máte za to iniciatívu, tá druhá strana zase má ten materiál navyše, ale teda väčšinou niekde čaká, trpí a dúfa, že to prežije v zdraví, ako sa v dnešných časoch hovorí, takže jazdec na C6, jazdec F3, E6, LC4, dáma D7, rošáda, jazdec F6, vidíme, že ten čierny sa snaží čo najrýchlejšie dávať figúry vlastne do útoku, alebo teda ich vyvíjať. No a tu možno je taká zaujímavosť, že taký štandardný možno postup by tu bol nejaké A6, aby sme zabránili prípadnému napríklad jazdec na B5 a podobne, alebo možno by som hral nejaké strelec na E7 a snažil sa spraviť rošadu a podobne, ale a to je to kruté na tejto situácii, že tu môžeme trošku toho bieleho ako keby vystrašiť. Je to taký z môjho pohľadu vlastne skok zo zúfalstva alebo proste len tak do priestoru. Jazdec na G4, akože tá myšlienka je možno s tým jazdcom skočiť na E5 a odtiaľ vlastne sa snažiť vymieňať figúry. Ten jazdec na E5 je potom vlastne krytý aj dámou, aj druhým jazdcom, takže on sa tam môže cítiť celkom bezpečne. Takže je to taký prevod jazdca cez G4, nakoľko na D7 máme pešiaka a cez D7 teda toho jazdca nevieme previesť. Čo je teda na tom také zvláštne je to, ani nie je ten samotný prevod toho jazdca, ale to, že vlastne ten čierny ako keby ignoruje to, že ešte nemá dokončený vývin, nemá spravenú rošádu a ja osobne by som sa teda venoval asi tomuto, ale keď som videl túto myšlienku, tak si hovorím, že to je proste super fakt, že do nejakých bliciek a podobne, že asi by som to skúsil, pretože tu sa vyslovene pýta za toho bieleho proste zahrať niečo úplne jednoduché ako niečo, že H3, jednoducho čo tam ten jazdec robí, že ho odtiaľ vykopnem a jednak teda si spravím okienko, jednak získam v podstate tempo a úplne ako keby nelogicky ten odskok toho jazdca. No a tu prichádza doslova, že odpadávačka. Skúste si teraz zastaviť video a pozrieme sa na riešenie potom. Ja verím tomu, že budete mať dobrý nápad a dojdete na to, že akým spôsobom teraz ten čierny doslova zaklincuje toho bieleho. Zastavte si video teraz. Raz, dva, tri. Poďme sa pozrieť spolu na riešenie a verím, že ste mali dobré nápady. A došli ste alebo objavili ste pokračovanie za toho čierneho jazdec na D4. Toto mi naozaj akože vyrazilo dých, lebo v podstate takýto motív človek musí asi aj tak akože poznať alebo vidieť to, aby mu to napadlo, lebo môže to naozaj toto vzniknúť aj z iných otvorení, alebo tá Sicílka má 1 500 000 odbočiek a variant, ale tento motív naozaj môže vzniknúť aj z iných ako keby typov pozícií a pokiaľ ho človek nebude poznať, tak úplne vedome asi do neho nebude smerovať, lebo tiež by ma úplne napadlo jazdec D4.
Ale teraz je akože naozaj smutné, že čo môže ten biely robiť. No, ten biely teda má ohrozenú dámu, má ohrozeného jazdca, ale ten jazdec je IT aj pešiakom aj dámo, tomu tak nevadí. Ale čo je teda zaujímavé, že ten čierny má teda ohrozeného aj jedného jazdca, aj druhého. V podstate oni vôbec nie sú IT, ale teda prúser je v tom, že pokiaľ by sme teda vyhodili jazdca na G4, no tak čierny získa tú dámu a má dámu za dve figúry, čo je veľmi výhodné, respektíve za jednu, pretože ešte tu môže zobrať toho strelca, takže túto partiu by veľmi ľahko vyhral. Takže jazdec na G4 asi ho brať nemá veľký význam. No dobre, ale čo môže robiť? OK, tak povedzme si, že ústupí s dámou na E3, aby si ju teda nechal vyhodiť, aj keď teda na E3 zrovna by ho mohol vyhodiť tento jazdec, ale kľudne povedzme ústupí na D3, to je asi v zásade jedno, proste ide o to, aby nebola napadnutá tým jazdcom. No a teraz je prúser v tom, že ide šach a či vyhodí toho jazdca dáma alebo pešiak, je to úplne jedno, pretože po zlikvidovaní toho šachu prichádza vlastne na scénu naša dáma, ktorá dáva jednoducho tomu kráľovi mat. Tá dáma je krytá jazdcom, to znamená, že nemôže ju ten kráľ vyhodiť a je to jednoducho mat. OK. A čo keby sme vyhodili toho jazdca? No, môžeme ho vyhodiť, ale v tom prípade jednoducho príde hneď dáma H2 mat. Proste ten jazdec je tam na to, aby kryl to políčko H2 a my sme ho týmto spôsobom odlákali. Proste je to mat. Nič viac asi k tomu neviem dodať. Ešte čo som tak akože špekuloval, akože nejaká teoretická obrana, neviem, no asi E5 možno zabrániť vlastne tej dáme tam ísť, ale to je v podstate úplne mŕtve, lebo vyhodíme vlastne toho tú dámu, on to síce môže zobrať, a my vezmeme ďalšiu figuru, ona môže zobrať toho jazdca, ani nie, tak túto vezmeme toho ďalšieho jazdca. To je proste úplne prehraté, ten čierny jednoducho získava celú dámu navyše. Proste po jazdec D4 je to až neuveriteľné, že vlastne ten čierny kráľ má okolo seba vežu, dámu, jazdca, má tam pešiakov proste v obrane, ale zrovna všetky tie figurky toho čierneho, okrem toho teda, že tí jazdci sú vlastne len tak pohodení do priestoru a sú napadnutí, tak robia takú prácu neskutočnú, že spolupráci s tou dámou hrozí čierny matom, ktorému biely nedokáže zabrániť, a celé to vzniklo v zásade iba vďaka tomu napadnutiu toho jazdca na G4. Takže asi takto, keby sme hovorili o sibirskej pasce, áno, toto je už ten finálny mat, ale tu by som dal teda do pozornosti ten motív jazdec D4, ktorý ma naozaj uchvátil a pre ktorý som vybral túto pascu, lebo si myslím, že tento motív je možné využiť aj pri iných partiách alebo iných typoch otvoreniach, kde niečo podobné môže vzniknúť, a poznať takýto pekný motív môžete vyhrať veľmi peknú partiu. Priatelia, verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár, samozrejme za odber tohto kanálu. Teším sa na vás na budúce. Čauky mňauky.